Dobrý deň, zdravím divákov televízie Mistral. Zároveň chcem poďakovať televízii Mistral za pozvanie do tejto relácie, že mi bolo umožnené tu prehodiť pár slov a osloviť Michalovčanov v dnešnej predvolebnej dobe. Takže už som načrtol aj, že ako možno väčšina z vás vie, milí diváci, občania mesta Michaloviec, kandidujem v komunálnych voľbách na post primátora mesta. Túto ambíciu si chcem zopakovať po 4 rokoch. Som o mnoho skúsenejší, zrelší, veľa skúseností a poznatkov som nazberal za tie 4 roky, čo sa týka práce poslanca mestského zastupiteľstva. Verím, že ste si všimli, že som bol ozaj aktívnym poslancom, že som tvrdo bojoval za Michalovčanov v našom meste, za to, aby naše mesto sa rozvíjalo iným smerom, ako bohužiaľ sa rozvíja doposiaľ. Musel som absolvovať aj tvrdé boje, mnoho súbojov, aj čo sa týka rokovania na zasadnutiach mestského zastupiteľstva, ale neľutujem, tieto svoje súboje som poväčšinou povyhrával. Taktiež som sa angažoval ako informátor, respektíve informoval som vás o mnohých veciach v mojich novinách Michalovský hlas. Viem, že mali peknú, krásnu odozvu, že vás obohatili a obohacujú. A práve preto z nich ste možno veľa získali a zistili, ktorým smerom sa uberá moja práca poslanca a komunálneho politika. Túto ambíciu ako kandidát na primátora beriem svoju ambíciu stať sa primátorom hlavne z dvoch hľadisk. Z hľadiska politického a ekonomického. Politické hľadisko spočíva v kvalitnej, ľudsky pochopiteľnej a priateľnej činnosti, ktorá presvedčí občana voliča o mojich zámeroch a cieľoch, ktorá dokáže sklbiť a zosúladiť súbor múdrych, schopných a mestu oddaných poslancov, ktorá dokáže vytvoriť podmienky k oddanej a prístupnej službe pre občanov v rámci vedenia mesta vo všetkých oblastiach jeho života a fungovania, ktorá uvoľní mediálnu politiku v mestských médiách, to znamená necenzurovaný prístup občanov k vyjadreniu sa k reáliám života v meste, informovanie o dôležitých hlasovaniach na mestských zastupiteľstvách, menovite poslancov, ktorí ako hlasovali pri obzvlášť závažných strategických záležitostiach. Mojou úlohou a cieľom je vybudovať a vytvoriť kvalitné spoločenské komunitné prostredie v našich Michalovciach. Mestským poslancom som už 8. rok, milí spoluobčania, a v našom meste sa ekonomicky nelogicky marnotratne stráca množstvo finančných prostriedkov a dochádza až nepredstaviteľným stratám, až devastačným stratám financií v meste. Toto chcem zastaviť. Tieto procesy treba prenastaviť a toky z týchto peňazí sa strácali nehorazným ekonomicky devastačným spôsobom, ako som spomenul, ktoré neprinášali prospech občanom a mestu, ale strácali sa v pochybných spletiach finančných transakcií a úkonom. Tu treba urobiť očistu a poriadok. Ak sa nájdu tieto vnútorné zdroje z našich podielových daní, z poplatkov, z miestnych daní, tam je množstvo, 100 tisíce milióny sú tam, ktoré sa teraz strácajú ozaj v týchto pochybných transakciách. Ak sa dostaneme k týmto peniazom a uvoľníme ich na projekty, ako sú detské ihriska, kontajnery, sociálna oblasť, školstvo, šport, tam sú tie zdroje, rezervy. Toto je hlavným bodom môjho programu. Očistiť tieto finančné toky v meste, urobiť poriadok tam a verím, že tým pádom sa dostaneme k perspektíve, prosperujúcej perspektíve v našom meste. Môžem príklad uviesť ako príklad o udici a rybe. Vy poznáte ten príklad, že keď chcete nasýtiť núdzneho, hľadujúceho, nedaj mu rybu na jeden deň, ale udicu, aby sa nasýtil na dlhšiu dobu. Tak to vidím aj ja. Vidím napríklad na rekonštrukciách komunikácií, chodníkov a parkovacích plochov, koľko miliónov sa marnotratne postrácalo v meste.
Mám návrh, aby sa v rámci technických a zahraničných služieb zorganizovala nejaká skupina, nakúpili sa mechanizmy na revitalizáciu, rekonštrukciu chodníkov, komunikácií. Už mám to aj vypočítané s odborníkmi, 400-500 tisíc by to stálo a mesto si môže opravovať v rámci technických a zahraničných služieb komunikácie a chodníky samo. To by zabezpečilo krajšie, sebestačné a prosperujúce mesto. Takých príkladov mám množstvo. Takže ďakujem vám za pozornosť, držte mi palce, verím, že ste ma pochopili a budete čítať naďalej moje noviny a moje príspevky. Teším sa na vašu účasť, hojnú účasť vo voľbách a verím, že sa budete rozhodovať správne. Ďakujem.